takže ja možno budem aj trošku chodiť, takže dúfam, že ma budete počuť. Ja chcem poďakovať za túto možnosť. My keď sme s Emilom boli oslovení, že teda bolo by dobre povedať niečo k Národnej koncepcii informatizácie verejnej správy, ktorá dodnes je platným dokumentom, základným v zmysle zákona o e-governmente, tak sme si povedali, dlho sme zvažovali, že ako to postaviť. A potom nás napadlo, že veď zoberme si originálne folie, ktoré vznikli pred 7 rokmi a vyberme z nich tie hlavné. Vyberme z nich tie hlavné a povedzme si, po čo by sme sa vedeli podpísať a čo sa nám nepáči. Takže sme sa dohodli, že ja budem dobrý policajt a Emil bude zlý policajt. Nebolo to naopak? Tak nie. Keďže ja som ten dokument aj vtedy písal, respektíve bol som členom toho týmu, ktorý ho písal, a Emil vtedy dostal takú úlohu ho zoponovať. Vtedy bolo Rakúsko taktiež na prvom mieste v e-governmente, takže dostal za úlohu získať nejakých rakúskych partnerov, ktorí na e-governmente v Rakúsku pracovali, aby ten dokument zoponovali. Aby sme teda dlho nerozprávali na úvod, tak prejdeme hneď konkrétne. My sme už vtedy si uvedomovali, že e-government nie je len o informatike a o technológiách, a preto na prvé miesto sme dali právny rámec. My sme si uvedomovali, že je to hlavne o procesoch. Čiže povedali sme si, že právny rámec je nevyhnutné zmeniť a možno potom poprosím v reakcii Emila, aby nám povedal, čo si myslí, ako sa to v tejto oblasti podarilo. Povedali sme si, že je potrebné sa, samozrejme, musia mať nejakú infraštruktúru, na ktorej to celé bude bežať. A potrebujeme digitalizovať samotné tie jednotlivé úseky správy, čiže potrebujeme tú samotnú agendu, ten obsah digitalizovať. Takto sme to videli už vtedy. Emil, povedz, skús nám povedať, ako ty vidíš. Tí kolegovia, ktorých som z Rakúska vtedy k tomu prizval, tak k nám do firmy prišli z úradu spolkového kancelára, to znamená, stali pri zrode rakúskeho e-governmentu a právny rámec považovali za kľúčový, tam s tým začali. U nás, bohužiaľ, ten právny rámec prišiel neskôr, zhruba 5 rokov po Národnej koncepcii informatizácie verejnej správy bol schválený kľúčový zákon e-governmentu. Potom sme si povedali, že čo by mali spĺňať jednotlivé komponenty, čo by mala spĺňať tá celá architektúra. A zhodli sme sa na to, že prvorada, respektíve veľmi dôležitá je bezpečnosť, že tie systémy musia byť decentralizované a musia spolu komunikovať, že interoperabilita. Otvorené štandardy a technologická softwarová neutralita bola pre nás dôležitá, lebo sme si hovorili, že dobre prichádzajú vendory musia byť vymeniteľní a musia tie veci, VKT je vývoj veľmi rýchly, čiže potrebujeme občas zmeniť, updateovať, priniesť nové verzie, integrovať nové systémy, čiže decentralizácia a neutralita bola pre nás veľmi dôležitá. A samozrejme, integrovaná infraštruktúra. To znamená, aby sa nekupovali zbytočne veci hardverové, aby sa hardver využíval efektívne. To bolo z pohľadu infraštruktúry. A z pohľadu toho samotného obsahu sme si vtedy povedali, ako hlavným motivom boli služby orientované na verejnosť. A pod veci ako jedenkrát a dosť, služby riadené udalosťami a spätná väzba by som sa aj dnes vedel podpísať. Ochrana súkromia takisto a hlavne uplatňovanie procesného prístupu. Čiže procesný prístup bolo to, čo sme si my uvedomovali, že procesy je potrebné optimalizovať, meniť, že to nie je len o tom zobrať SIS model, zobrať stav, aký je a ten digitalizovať, ale je to o tom meniť aj obsah tých samotných úsekov. Samozrejme v kooperácii so zmenou právneho rámca. Emil? Ja keď z dnešného pohľadu pozerám, alebo zvažujem, že či by som tieto slajdy menil, tak v princípe ani veľmi nie. Čo možno by stalo za to pridať tam prevádzkové aspekty,
kolegovia z Českej republiky potvrdia, teraz tam beží séria súťaží na application management už vytvorených informačných systémov, ktorým skončila záruka a to je vec, ktorá by bolo dobre, keby mala nejakú oporu v nejakom strategickom dokumente. Nič menej naša administratíva sa zaoberá aj prevádzkou, je tu koncept národného cloudu a tak ďalej. Ja som veľmi zvažoval, že či by som ex post tam zaraďoval témy, ktoré teraz hýbu informatikou. Mám na mysli smart mobilita, big data, open data, sociálne siete, kolaborácia. A usúdil som, že nie. Skôr tu treba nechať priestor na inovácie, či už v technologickej rovine, alebo v rovine business konceptov, pretože čo sme o týchto témach vedeli pred 6 rokmi? Asi možno niečo marketingové. A čo vieme o tom, že o 6 rokov aké témy budú hýbať IKT. Tiež asi tu nie je veľa takých, ktorí by dokázali niečo podpísať. Takže hovorím, priestor na inovácie by tam bolo dobre zakotviť. Ďakujem ti, Emil. Čo sa týka samotnej architektúry, tak v podstate našim hlavným motivom vtedy bolo povedať, že použijeme servis-orientovanú architektúru, architektúru orientovanú na služby, pričom sme tým nemysleli nejaký konkrétny produkt alebo konkrétny štandard, ale skôr všeobecne akceptovaný prístup pre vývoj a integráciu informačných systémov. Myslím, že po toto by si sa vedel podpísať. A výsledkom malo byť niečo takéto, možno to nevidíte veľmi dobre. Toto bol cieľový stav. Ja som bol veľmi šťastný, že včera som videl, že integrované obslužné miesto dostalo nejakú cenu a že už pred tými 7 rokmi na tom našom celkovom pohľade sa objavilo. Toto všetci poznáme, možno poprosím Emila, čo si ty o tom myslíš, čo sa podarilo zrealizovať, čo sa nepodarilo, čo sa podarilo ukončiť a čo nie? No, z tých lehôd nebolo v NKIVS nejak veľa. Bolo tam, že v 2010 bude zimplementovaných tých 20 sledovaných služieb, sledovaných Európskou komisiou, to sa nepodarilo. Celkovo ten čas nie je priateľom takto komplikovaného projektu. Ďalej, ten dôraz na elektronické služby sa potom v neskorších fázach stal vlastne mantrou. Čiže trošku išli do úzadia back-office systémy, ktoré ale treba nevyhnutne rekonštruovať, keď sa optimalizuje chod firmy, keď sa robí re-engineering inštitúcie. Čiže to by bolo vhodné držať minimálne v rovnovážnej polohe oproti elektronickým službám. Dám ti takú, toto je posledný, respektive predposledný slajd, dám ti otázku na základe rejtiste. Nemyslíš si, že sa stali nakoniec brzdou, respektíve rýchlosť ich implementácie? Čiže určite vieme, že sú potrebné, ale čo si myslíš o samotnej rýchlosti implementácie? No, takto, ten koncept možno je chyba, že sme očakávali, že sa implementuje skokovito. Hej? Čas ukazuje, že nie, keď vidíme len v oblasti základných registrov, koľko je tu väzieb, Sú tu dve základné brzdy, ktoré spomalili celý chod e-governmentu pomerne dramaticky. Verejné obstarávanie, ktoré je veľmi problematické, a politické zmeny, vrátanie grilovacieho pikniku, ktoré to dostali do takej polohy. No, si zoberme napríklad základné komponenty. Máme základný komponent bezpečný identifikátor fyzickej osoby, ktorý má byť jedným aspektom používania elektronickej ID karty, ktorá má byť tokenom pre vstup do ústredného portálu verejnej správy, do prístupových komponentov, ktoré majú byť vstupným miestom pre všetky služby. A identifikátor fyzickej osoby ešte ani nie je vysúťažený. Máme tu závislosti, ktoré to na konci dňa spomalujú a ktoré keďže dekompozícia je veľmi problematická, tak vlastne je problematické aj riadne odovzdávanie projektov. Hej. Tomu by bolo dobre sa vyvarovať v budúcnosti. Keďže nás čas už vypršal, tak sme sa dostali ku konci prezentácie. Dúfam, že sme to o moc neprekročili. A ten posledný slajd je veľmi dôležitý. Našim cieľom pred tými 7 rokmi, keď sme to písali, bol spokojný občan. A je na vás, aby ste usúdili, koľko z toho sa podarilo alebo nepodarilo. A či tento cieľ môže zostať na ďalších 6 rokov. Ďakujem.